Vitajte v Petržalskom komplexe Vienna Gate, známom a vyhľadávanom mieste na bývanie. Prešli sme cez recepciu so stálou službou a vyviezli sme sa na 6. poschodie jedným z 3 moderných veľkých výťahov. Chceli by sme vám predstaviť tento veľký multipriestorový apartmán s výmerou 81 m2 a navyše s veľkou lodžiou o výmere takmer 6 m2. Pozrime sa spoločne, koľko miesta je tu a ako sa dá využiť. Vchádzame do vstupnej haly, prechádzame okolo sociálneho zázemia, kam sa ešte vrátime. Vstupujeme do veľkorysého priestoru, zariadeného ako miesto na spoločné trávenie denného času pre celú rodinu. Prechádzame okolo kuchynskej linky, jedálenskej časti a sme vo veľkej obývačke, ktorej príjemné posedenie dotvára dostatok dekoračnej zelene. Z obývačky vchádzame na slnečnú lódžiu, ktorá poskytuje panoramatický výhľad na okolie. Krátky pohľad ešte venujeme jedálenskej časti a modernej kuchyni, plne vybavenej kvalitnými elektrospotrebičmi. Centrom druhej časti bytu je spálňa rodičov, v ktorej je dostatok priestoru aj pre dieťatko. Svoje zázemie tu nájde aj majiteľka a pre prípad práce z domu je tu aj malý home office. Zo spálne ešte krátko nahliadneme do šatníka, ktorý je veľký takmer ako malá izba. Vraciame sa ešte do sociálneho zázemia, v ktorom je kúpeľňa so sprchovým kútom aj vaňou spojená s WC. Bývanie vo Vienna Gate vyhľadávajú mladé rodiny, ktoré chcú bývať v modernom komplexe s plnohodnotnou občianskou vybavenosťou a rýchlym spojením do centra mesta. Je tu aj bonus navyše pre tých, ktorí pracovne dochádzajú do Rakúska. V blízkosti Vienna Gate je železničná stanica s priamym spojom do Viedne.